Žiarsku krytú plaváreň využívajú deti, mládež, dospelí a aj seniori. Plavecké kurzy poskytuje najmä pre deti, dá sa však do nich zapísať. Je záujem o plávanie alebo zýva bazén prázdnotou? Opýtali sme sa Igora Korbelu, vedúceho mestských športových zariadení. Mestská plaváreň už od roku 2010 organizuje kurzy plávania pre deti od 5 rokov. Robia ich každý pracovný deň po 2 hodiny denne a trvajú 6 týždňov. V každom kurze je približne 12 detí. Máme veľký záujem o tieto kurzy, čo nás neskonale teší. Avšak na druhej strane z kapacitných dôvodov nestíhame vždy pokryť teda všetky tieto kurzy a preto sú niekedy tie čakacie doby aj dlhšie. Výsledky týchto kurzov sú tiež pozitívne, nakoľko povedzme z tých 10-12 detí minimálne 8-9 v priebehu tých 6 týždňov sa naučí plávať. A čo je veľmi dôležité, tak pre ostatné deti, ktoré sa ani nenaučia celkom plávať, ale stratia strach z vody. Jarné kurzy končia v máji, pretože od júna sa otvára plážové kúpalisko. Takže ak chcete prihlásiť svoje dieťa na jesenný kurz plávania, tie začínajú až od októbra, ale deti sa prihlasujú do nich už teraz. Ako je vlastne vyťažená plaváreň počas sezóny, ako je otvorená? No, plaváreň je vyťažená natoľko, že už musíme niektoré veci aj odmietať, nakoľko jednak MŠK má 4-krát do týždňa svoje tréningy od 15. do 17. hodiny, kedy je vylúčená verejnosť. A v tom čase vlastne sa aj organizujú tieto plavecké kurzy pre malé deti, pretože vtedy je aj výukový bazén prázdny. Inak dá sa povedať, že na 100% máme využitú plaváreň od rána 10., kedy začíname až do večera 7. Na plavárni zaznamenali rastúci záujem o plávanie, a to nielen deti, ale v doobedných hodinách aj seniorov. Po obede za z tých, ktorí do obeda pracujú. Žiarčanov však oslovilo aj skoré ranné plávanie. Ranné plávanie sme začali minulý rok. Bolo to na požiadavku niektorých občanov, ktorí chceli už pred začatím svojho pracovného dňa sa troška ako osviežiť, a tieto ranné plávania sa nám osvedčili, preto sme to aj ponechali. Býva to každý štvrtok od rána 6. a v priemere príde okolo medzi 20 a 40 ľudí na to samotné ranné plávanie. Aká je návštevnosť? Ako evidujete ročnú návštevnosť? Ročná návštevnosť ľudí, no keby som to mal povedať tak pejoratívne, tak my vlastne za rok okúpeme celý Žiar nad Hronom, čiže aj viac ako 20 000 ľudí ročne. Prevádzka mestskej krytej plavárne stojí mesto približne 180 000 eur ročne. Väčšina z peňazí ide na energie.